Aké je naše porovnanie s technologickými alternatívami a či by sme toto zariadenie odporúčili? Môžem povedať, že u nás v Plastexe máme možnosť porovnávať toto zariadenie iba s lampovými technológiami. Nemali sme zatiaľ možnosť pracovať so zariadením, ktoré by pracovalo s ledkami, takže toto je naša prvá skúsenosť, takže aj moje porovnanie bude porovnanie tejto technológie ledkovej s lampovou. V porovnaní vidíme len samé benefity. Prvým benefitom veľkým je prínos kvalite výstupu, hlavne v kritických miestach, ktoré sa vo flexe objavujú. To sú malopercentné body, prechody do nuly a podobné kritické miesta sa pomocou osvitu na FlexPose vykresľujú na platni veľmi dobre. Ďalším veľkým benefitom oproti lampovej technológii je rýchlosť, ktorú získavame na tomto zariadení a hlavne spoľahlivosť, že sa naozaj vieme spoľahnúť na toto zariadenie počas celého produkčného dňa. Zariadenie nepotrebuje žiadne zahrievanie lamp, svieti sa diódkami, ktoré sú okamžite po zapnutí pripravené na osvit. Čo povedať záverom? Z našich dvojmesačných skúseností môžem povedať, že so zariadením sme naozaj spokojní. Hlavný prínos pre našu produkciu vidíme hlavne v prínose kvality, keďže produkcia z tohto zariadenia prináša naozaj zvýšenú kvalitu v kritických miestach Flexa. Takisto oceňujeme, že toto zariadenie dokáže produkovať rýchlejšie a faktor rýchlosti je v trade-shope naozaj dosť veľký benefit. Takže naše odporúčanie, podľa nás sa jedná o dobré zariadenie, kvalitným výstupom. Toto zariadenie určite môže považovať za zariadenie, ktoré by sme odporúčili pre ďalších zákazníkov.